V zákulisí najväčšej nebeskej zrady ticho pozorovala jedna záhadná postava. Zatiaľ, čo Lucifer spochybňoval samotného stvoriteľa a Michael pozdvihol svoj meč do boja, Gabriel, božský posol, zostal v tieni dejín. Písma hovoria o armáde vyhnanej z neba, o anjeloch, ktorí sa pridali na jednu stranu. Ale čo Gabriel? Váhal? Pokúsil sa zabrániť incidentu? Alebo je tu niečo hlbšie a skryté, čo nám nikdy nepovedali? Dnes preskúmame Gabrielovo mlčanie a tajomstvo, ktoré môže zmeniť všetko, čomu veríte o Luciferovej vzbure. Predtým, ako budeme pokračovať v tomto tajomstve, varovanie. Toto je ten druh poznania, ku ktorému má prístup len málo kto. A tu odhaľujeme pravdy, ktoré spochybňujú všetko, čo ste kedy počuli. Ak teda chcete pokračovať v objavovaní najskrytejších tajomstiev vesmíru, prihláste sa na odber a aktivujte upozornenia. Pretože po dnešnom dni už nikdy neuvidíte tento príbeh rovnako. Bol by Gabriel len divákom, ktorý sa nezaoberal osudom padlých anjelov, alebo je jeho poslanie za hranicami toho, čo dokážeme pochopiť? Niektorí veria, že bol pred vojnou uchránený kvôli vyššiemu cieľu, zatiaľ čo iní naznačujú, že jeho úloha bola zámerne utajená. Čo ak by Gabriel nebol len poslom, ale strážcom tajomstva, ktoré sa nikdy nemalo odhaliť? Niečo tak hlboké, čo by mohlo zmeniť naše chápanie nebeskej vzbury? Ak bola vojna v nebi odhalená, pokúsil sa Gabriel zabrániť konfrontácii? Priniesol Luciferovi poslednú správu pred pádom? Alebo mlčal, pretože vedel, že nič nemôže zastaviť to, čo sa chystá stať? To, čo nám história nehovorí, môže byť ešte dôležitejšie ako to, čo bolo zaznamenané. A čo ak bol Gabriel poverený niečím oveľa väčším, ako je mávať mečom? Niečo, čo zahrňalo nielen bitku v nebi, ale aj osud celého stvorenia? Ak sa nepridal na Michaelovu stranu, bolo by jeho poslanie inde, zaoberajúce sa silami, ktoré si ani nevieme predstaviť? Niektorí hovoria, že Gabriel bol posledný, kto hovoril s Luciferom pred jeho pádom. Že jeho slová neboli o vojne, ale o varovaní. Alebo možno o poslednom pokuse o vykúpenie. Ale čo sa nikdy nepovedalo? A prečo to bolo zaznamenané? Najzvláštnejšie je, že po vzbure Gabriel pokračuje v plnení svojej úlohy posla, ako by sa nič nestalo. Ale bola to zásterka? Bola jeho skutočná misia skrytá, aby nikto nemal podozrenie, čo sa skutočne skrýva za touto nebeskou vojnou? Ak je v histórii anjelov pochované tajomstvo, Gabriel môže byť kľúčom k odhaleniu tejto hádanky. Pretože niekedy to nie je ten, kto hovorí, ale ten, kto mlčí, kto skrýva najdôležitejšie odpovede. Teraz, ak si myslíte, že Gabrielov príbeh sa končí Luciferovou vzburou, veľmi sa mýlite. Je tu niečo viac, niečo, čo prichádza z budúcnosti, presnejšie povedané, z konca časov. Niektoré staré proroctvá naznačujú, že Gabriel sa počas povstania nielenže chránil, ale pripravoval sa na niečo oveľa väčšie. Vedel, že jeho rola ešte neprišla? Že jeho skutočné poslanie sa naplní až na konci časov? Zaujímavosťou je, že v rôznych písmach a dokonca aj v niektorých okultných tradíciách je Gabriel zobrazovaný ako kľúčová postava pri poslednom súde. V niektorých verziách bude zodpovedný za zatrúbenie, ktoré ohlasuje koniec sveta, tak znamenie, že sa cyklus uzatvára. Čo to však v skutočnosti znamená? Prečo by on, ktorý bol vždy poslom, teraz prevzal takúto grandióznu úlohu? Bude mať Gabriel stráženú pravdu, ktorú bude môcť odhaliť až v správny čas? Možno bol ušetrený bitky, pretože jeho poslanie presahuje všetko, čo si dokážeme predstaviť. Možno čaká v tichosti, aby splnil niečo, čo zmení priebeh našej histórie. Teraz tu zostáva veľká otázka. Čo bude táto pravda, ktorú Gabriel stráži? Čo vie, čo nám ešte nepovedal? Možno len čakal na správny čas. A to, čo príde, môže byť oveľa prekvapujúcejšie, ako si ktokoľvek z nás dokáže predstaviť. Teraz po tom všetkom, čo sme videli, tu zostáva skutočná otázka. Bol Gabriel vždy len posol, alebo sa tu deje niečo oveľa hlbšie? Gabriel bol zobrazovaný ako anjel, ktorý prináša dobré správy, ten, ktorý pripravuje cesty a ohlasuje božské udalosti. Ale bol vždy len tým,
Alebo o ňom existuje skrytá pravda, ktorú pozná len málo kto? Existuje teória, ktorá medzi učencami a mystikmi naberá na sile. Gabrielovo mlčanie počas Luciferovej vzbúry nebolo len otázkou neutrality, ale strategickou voľbou, prípravou na niečo oveľa väčšie. Možno Gabriel nebol len posol, ale aj strážca tajomstva celého stvorenia. Čo ak bol dôvod, prečo bol ušetrený počas povstania, ten, že vedel, že jeho poslanie na konci časov bude dôležitejšie ako akákoľvek bitka. Čaká na správny okamih, aby odhalil, čo sa skutočne stalo v nebeskej vojne. Niečo tak závažné, čo by mohlo zmeniť všetko, čo si myslíme o úlohe anjelov a stvorení vesmíru. Gabrielovo mlčanie môže byť kľúčom k pravde, ktorá zostala po stáročia skrytá. Nebol len poslom, mohol byť strážcom najväčšieho nebeského tajomstva zo všetkých.